Ešte nedávno dievčence, dneska už slečny. Nedávno tu, dneska po celej Krupine. Poďme sa pozrieť, ako prežívajú tieto naše krásne mladé dámy Veľkonočný pondelok. Najväčší kresťanský sviatok v roku je už pradávna Veľká noc. V období od škaredej stredy po Veľkonočný pondelok Slovania už stovky rokov dodržiavajú viacero rituálov, ktoré zdomácnili. Vyvrcholením sviatkov jari je každoročne veľkonočná šibačka a oblievačka. Tak týmto udržiavaním tradícií nás vedie hlavne to, že my sme nadšenci folklóru a aj sa tomu venujeme. Tancujeme tu v Krupine vo folklórnom súbore Hont a vlastne chceli sme si takto pripomenúť tie tradície, ktoré udržiavali naši starí otcovia. Nechceli sme byť takí moderní, chodiť v oblekoch alebo v rifliach, ale jednoducho chceli sme spraviť takéto niečo a skrášliť si aj voľno, aj pre dievčatá pripraviť nejaký program takýto. V našom regióne je populárnejšie oblievanie. Tento rok nebol výnimkou a už ráno sa zišli folkloristi súboru Hont, aby sa ako pred stovkami rokov na voze a v krojoch vydali na púť mestom s jediným cieľom – obliať svoje kamarátky. Už pri ich prvej zastávke bolo jasné, že nepôjde o žiadne formálne návštevy, ale mladé dámy budú zmáčané do poslednej nitky. No dávaj! Aký pocit? Dobrý. A čo teraz nasleduje? Tak asi tak určite ich pohostíme niečím a uvidíme. Však ešte neskončili s oblievaním. Čo ste pripravili pre kupačov? Občerstvenie, ako sa patrí, šunku, pálenvo a koláčiky. Z Hornej ulice sa pobral veľkonočný konvoj na Malinovského, kde sa scenár zopakoval. Aj tu, ako v každom dome, boli kúpači za svoje výkony odmenení kalištekom pálenky a niečím na zahryznutie. No tak tesne po oblievačke, čo tam máš? Určite domáce výrobky. Čo tam máme? Klobásku, zeleninu, salámu, paradajku. Ako vnímaš nie tvoje pocity, ale pocity tvojej maminy, že vlastne na ňu sa vrhli zásluhou teba? Mne sa to páči, že som to neschytala sama. A tak treba jej. Počas pondelkovej púte sa vyskytli aj malé technické problémy, ale kúpači si vysúkali rukávy a v krátkom čase bol voz opäť pripravený. Aj keď z objektívnych príčin trochu oneskorene dorazila oblievačková výprava aj k domu nášho primátora, kde sa skrývala ďalšia obeť. Po dodržaní zvykov nasledovalo občerstvenie. Keďže kúpači mali za sebou už polovicu cesty, domáci pán nezabudol ani na kone a ponúkol ich chutným sústom. Tak určite by som sa nechcel vymeniť so žiadnym dievčaťom, pretože ako som odskúšal, tak vodu mali s kyblom dobre studenú, takže myslím si, že aj počasie nám dneska praje, aj keď zima je ukrutná, nechcel by som sa vymeniť a byť na mieste niektorého dievčaťa. Chlapci zo súboru neobyšli ani najväčšie krupinské sídlisko a počastovali vodou aj zástupkyne nežného pohlavia nielen klasickou sprškou zo zeme, ale prúžne reagovali aj na okoloidúce, ktoré schytali spršku priamo z voza. Mestskú púť zakončili na Malom námestí, kde zopakovali svoj veľkonočný kultúrny program. Možno, že sa niekomu zdá byť tento zvyk už archaický, ale my sme presvedčení, že patrí do nášho života a aj keď si dievčatá a ženy určite svoje vytrpia, na záver im z tvári nezmizne očarujúci úsmev. Pre KTV do nitky zliaté folkloristky!